100 rokov spolu pomáhame. Týmto heslom si v pondelok 16. septembra pripomenul územný spolok Slovenského Červeného kríža v Senici z té výročie založenia tejto humánej organizácie. Bohatú históriu i súčasné aktivity Červeného kríža priblížila riaditeľka územného spolku v Senici Miriam Madunická. Poslanie tejto organizácie, pomoc núdznym, sa ani za 100 rokov nezmenilo. Tradične Červený kríž školil alebo vzdelával opatrovateľky, áno, samaritánky. Venoval sa dárcovstvu krvi, pomáhal zraniteľným, chudobným, mal sanitné vozidlá, v podstate ako keby teraz my máme prepravnú službu. Čiže tie služby alebo tie aktivity, ktoré Červený kríž v Senici robí, v podstate nadväzujú na tú svoju tradíciu. V rámci Slovenska pôsobí 36 územných spolkov Slovenského Červeného kríža a ten senický bez pochyby patrí k najväčším a najaktívnejším. Zamestnáva 29 profesionálnych pracovníkov, združuje 2000 členov a asi 200 dobrovoľníkov. Veronika Kopunková pracovala 30 rokov ako profesionálna pracovníčka a celé polstoročie ako dobrovoľníčka Slovenského Červeného kríža. Jej srdcovou záležitosťou bolo darcovstvo krvi. Ja osobne som mala vážne zdravotné problémy a bola som vo vážnom ohrození života a práve ľudská krv ma zachránila. A preto pre mňa to darcovstvo bolo vždy priorita. Preto sme začali aj to oceňovanie v Ženeve, že sme venovali oceňovaniu takú významnú spoločenskú, aby to malo vážnosť vždy. A čo sa podarilo dosiahnuť, že máme stabilizované darcovstvo, si myslím, že výnimočné, že v našom regióne nie je problém naplňať potreby krvi v regióne pre zdravotnícke zariadenia v okrese, ale aj mimo okresu. Pôsobnosť územného spolku Slovenského Červeného kríža v Senici pokrýva oblasť bývalého veľkého okresu Senica, to znamená aj Skalicu a Myjavu. Pri príležitosti z tého výročia založenia organizácie pozvali a ocenili mnohonásobných darcov krvi, ktorí vzácnu tekutinu darovali viac ako 40 krát. Nestáva sa veľmi často, že najvyššie možné ocenenie kňazovického medailu dostane žena. Seničanka Jarmila Barcaj-Drinková nám povedala, že počet odberov už dávno prestala rátať. No, začala som darovať krv po deťoch, keď sa narodili, asi 26 rokov. A pokračujú v tom teda aj dcery. A potom už to išlo tak samo. Najprv som darovala vždycky len krv. A teraz som začala posledné 2 roky krvinky na Národnom onkologickom ústave, lebo je to veľmi žiaduce a majú ich málo. A darujú ich niekedy ešte v ten deň alebo priamo tomu darcovi, ktorý to potrebuje, že človek mu zachráni ten život. Keby ozaj nepomohol, tak možno by ani neprežil. Červený kríž je organizácia, ktorá má skutočne zmysel, ale ani oni by nedokázali pomáhať bez pomoci dobrovoľníkov, donorov a organizácií. Preto si pamätné listy odniesli i dlhoroční spolupracovníci s radou lekárov, starostov miest a obcí, zástupcovia firiem, ale i médií. Poďakovanie za spoluprácu dostala i naša televízia TVSN Senica, ktorá pravidelne propaguje aktivity Slovenského Červeného kríža v Senici. Podľa slov riaditeľky Miriam Madunickej by chceli svoje služby rozšíriť o nízkoprahovú sociálnu službu zameranú na rodiny v hmotnej núdzi.